Májovou kráľovnou ovocia a červeným potešením pre labužníkov všetkých generácií sú každopádne jahody. V čase starovekých Grékov a Rímanov boli divokorastúcou rastlinou a používali ju aj v medicíne, najčastejšie ako liek na popáleniny. Počas stredoveku boli jahody považované za symboly mieru, prosperity a dokonalosti. Pestovať jahody a zároveň aj konzumovať začali Francúzi. Ich vtedajšie uplatnenie sa nadväzuje najmä na kráľovskú záhradu vo Versailles-Lesy. Vtedajšiemu kráľovi Charlesovi V. jahody nesmierne chutili a preto sa rozhodol pestovať ich vo svojej záhrade. Oni z rodiny rúžov, znamená sama jahoda nie je plod, ale len semiačko je plod a jahoda je ako rezultat evolúcii rúži. E tak, bolo ako to tak v tom zmysle ide. Znamená, to semiačko to je vlastne plod. Prvé je ovocie, čo dostávame, čo stíha na trh. Znamená, posle dlhej zime, kde sa jedia len banány, pomeranže aj mandaríny, prichádza prvo domáce ovocie, čo sa svieže ovocie, znamená jahoda. Ideálna je, pretože je aj sladká, aj liečivá veľmi, tak znamená, priaznivá je aj pre starších, aj pre mladších. Čo ja na veky vravím napríklad, vždy ľudia, keď tajdu voľať na narodeniny, alebo tajdu bar, kde tanesú čokoládu, tanesú kávu. Keďko je krajšie to, keď kúpite kilu jahodov, znamená, odnesiete tomu človeku voľať, čo je zdravo, čo je chutné. Znamená, to je voľať, čo za mňa, to je voľať ako modernú ovocie. Toto ovocie je nielen chutné, ale aj zdravé. 100 gramov jahôd obsahuje približne 30 kalórií. Jahody obsahujú tiež mangán, zinok a vitamíny A, B, C a E. V jahodách sa nachádza aj nezanedbateľné množstvo vápnika, draslíka a železa. Vďaka svojmu zloženiu napomáhajú látkovej výmene a priaznivo pôsobia aj na reumatizmus. Znamená, jahoda je jedna z najzdravších ovocí na svete. 100 gramov jahodov má 35 kalórií, znamená dobré je za diety. 90% je voda, 10% sa cukri, čo je isto, málo cukru má. A je sladká, dobrá je. Plná je C vitamínu, znamená, že má potom aj antioxidanty, prevencia karcinómu, prevencia srdcových chorób. Čak 7 raz viac má tých antioxidantov ako obyčnú jablko, alebo ale 2 raz viac ako hrozno alebo pomeranč. Taktiež má to aj kalium, kalcium, ale najviac má tých antioxidantov. Taktiež je diuretik, znamená oslobádza človeka od vode, znamená tí, ktorí majú zvýšený krvný tlak, znamená znižuje krvný tlak. Taktiež hladinu cholesterolu spúšťa. Jedno z ideálnych ovocí je to. Znamená, ono je chutno aj liečivo. Malokerovo ovocie máme tak chutno a tak liečivo. Jahody rastú prakticky vo všetkých polohách a pôdnych podmienkách. Iba jahody sú plody, ktoré majú semiačka z vonkajšej strany. Treba im 3 dní, kým dokončia svoj cyklus farbenia zo zelenej v červenú farbu. Pôsobia aj ako afrodiziakum, kvôli tomu, že obsahujú zinok. Pomáhajú aj pri chudnutí. Taktiež sú najpopulárnejšou pochúťkou. Je to 1200 aj asi 50 receptov, ktoré sú registrovaných, čo sa týka koláčov, sírupov, likerov, čo sa robia s jahodou. Mne je najzaujímavejšie zo spustenou čokoládu, napríklad so šlágom jesť. Vlastne to je viac zaujímavejšie mojim deťom. A ja jedám jahody, večer sa prechádzam po mojom tom tako sadze, tak potom si ja to tak trhám na tie najkrajšie, najaké vyberám. Ja tak je dávam, bez ičo. Okrem toho, že sa veľmi atraktívne a používajú sa v mnohých príchuťkách aj pri pici ako dekorácie, používajú ich aj za šampanským, sa taktiež aj jedom veľmi mocný afrodiziak a často sú spomínané v mnohých romantických rozprávkach.